A kde vás zdajú v tomto videu si hráme Firewalk Simulator, alebo tak podobne sa to volá. Lebo o pár hodín, pretože aký ja tu mám čas, bude nový rok 1. januára. Tak mám prvo si zahrať takú onestojsku, kde, čo to za zlé veci? Čo sa bingo. Bude asi bomba dáko. No a výber tu máme dosť dobré veľký. Tu je ten bingo. No tak, skúšať to budem uránum. Prídem, zapálim ho. Takže sa to vložím zapáľovať na noce. Doletí. To bude za čo silnejšie, ne? Au. Bude to za čo silnejšie. No tak, to takým princípom to bude fungovať. Ovo. Idem si nastaviť ešte deň. Aj. Tam deň. Zatiaľ. Neviem, čo mám dať. Čo také, že... Special? Až takto som to nemyslel. Nehovor mi, že toto je helikoptéra, ktorú keď zapálim, tak to bude letieť a budem to pozerať. No. Mal som pravdu. Toto video nebude vôbec strihané, takže som dal chybu. Bohužiaľ. No to je pravda, vtedy. Takže ako to mám teraz, aby som mal kus video, toto mám spraviť, to už bolo lano, ne? Dobre, ohňastroj asi už bude ku koncu. Pustil som tu zatiaľ tieto lietajúce, neviem, jak sa to volá. Pustiaci hudbičke zeste. Bude to hrať už hudbu? A sa celá noc. Dobre. Asi už to nikto nechce počuť, ja s tým nič nespomínam. Ako to mám chápať? Akože dávajte pozor, nevstupujte sem, bo sa tu odpaluje ohňastroj. A aspoň keby to dozalo. Petardy tu budeme odpaľovať. Tak toto zastávam. A skvelá ohľadka na petardy. Všetci pochopia, že nevstupovať a tu bude vstup. A tak zase nastavím. Rýchlo sa nastavuje. Ešte, aby to vyzeralo ešte lepšie. To odpaľovanie. Jo, mla, funguje to. A. No. Boli to aj petardy, ne? Explozíva, to asi myslím. Nuka, to ja neviem, či chcem. A neviem, chcem toto celé odbuchovať. Som sa napríklad to také rád skúsil, že toto sa také po... Fakt by som mohol skončiť, ale... To som zahnuli celé mesto s tým? No ale klasická demonica. To je tiež taká smovka. A som mal taký istý princíp. Ona tiež sa chcela smokiť. Ne, ona smoky. Smoky. No nic. No, zapal. Poď. Aha, ale to funguje. Už končili fog machine, tak ho hneď lepšie vidieť. Ako samotne stageku tu viem spavnúť, nie. Tak sa to skáče v tejto... Áno, a dobre, tu sú schody. Tung sáhu. Ja ty skončili, nebojte sa. Tady budem vypúšťať moje lietadla. Ja som si nepomohol teraz.
A co stechu? Gdy nie ma stechu, jest to... Ma co stechu. O, chodź, co to jest? Tak to było. A nie, to jest zase coś specjalnego. Nie mam jest, teraz możemy tak konekt... To nie ma za co sprawić? O. Tutaj podpalić jako? Ale to nie chcę umarnili. To tutaj, gdzie używa to latanie. No a сейчас на не стой. Jo, a tak sa dá. Nezandujem. Zvaním si tu ľudí. Tohto sa mi nepasí chaos taký. Tu tie toleky budú asi, alebo... A! Aj! Kabum? Jestli kabum? Kabum! Chcem to zmazať? Aj! Selky? Dal motálku tu. Dobre, to sú motálky, teda nemáme. A to zmazať? To zavádza, to ja to vyhodím do vody. Nejdete teraz pani do vody, ako. Ako tu sú selky, no. Čo veľké, ako. No, čo si dáme? To také červená. Sukces, by som chcel také červené za čo? Chvíľu Jaký chvíľu dáme 100 sekúnd. Keď dáme tu 3. No, už by sa vyťahuli zapaľovať. Už bych sa odpaľovať. Ohňostroje. Nukleárska válka. Tu zase nič zle neskombinujem. Ako nejakú klasičku raketku by ste asi ocenili. Kabum. Jestli kabum. Kde je vidno, aký máte problém? Ne, takto by som to chcel mať. Ako sa to spájalo? Takto. Tam kusy rýchle sú, na to som odpaliť dosť. Dobre, dáme si 10 sekúnd. Ne, dáme to tak. Tak, dal som si takýto čas. Len. Chcete vidieť najlepšie toto? Viem vyskočiť na autobus? To bolo najlepšie vidieť. O, už to ide. Jo. No dobre to je, kámo. Nie je to také zle. To ešte nie, asi toto som ja nastavil. Taká letnú klávka. Oh, dobre. Snad ich nebude búchať pri zemi. Dobre, už to také no. Tu som sa dole pozradil. Sade. Všetko? Tu ide tam klávka. Asi konec. Dobre, dostal som tam vodou. Aha, ja ich chápem. Čakáte na tú motálku, no dobre. No, už není. Aha. Chcete užívať možnosť. No sa teraz čakáte. Čakaj, to je co? Taký feeding sponžov. No, konečne. Najvác. To čo by mi ešte vidieť. Disco glue. To je všetko? To je maximálne otálne, ale myslím, že by som to tak využil. Dva hudbu. Nie. Môžem to vyhodiť? Nezobať. Vyhodiť. Can I throw it? Yes, can I? Dobre, nie som mogli sa. Čakaj, vybavím zapaľovať. Asi tu robím hamlu.
Jak to vyzerá? Tam koštík ešte deň. Asi ideme na nejakého odpaľovanie. Fakt. Neviem, to budem odpaľovať vedľa tohto stromu. Tu sú petardy! Som to tu zakedy hľadal, ale ja som úplne zabudol. Ohňostroj tu nebol. Ohňostroj. Nie, mňa zaujíma to, čo tu nebolo. Lietadlo také tu nebolo. Kevin tu nebol. Ani toto. Dobre, ešte si ukážeme veci, ktoré ja si nepamätám. Lebo tu neboli. Dať sa také. Nebude to hovoriť. Čo som zapálil? Zapálil som Kevina aj Eagle of... Dobre. To je také isté. Nebude to hovoriť Dobre, ideš bokou. Dobre. To nemám zapáliť každý pes. Au. To ešte čo to? Aha. Lietadlo to odletí, to bude dobre vidno. Ale to je iba strojanie asi. Ja nebo, vystrel som sebou. No veď to je ešte na svojom kusík deň. Tu letí! Au. Už ste vyrobili to bingo? Kde sa vyrobalo bingo? Som ho nedostával. No musí či jak dobre. Kde sa vyrobalo bingo? Aha. Jo, téma sa páli bingo. Viem, keď ideme zahrať bingo, alebo ideme ho odpaľovať. Si to bude tam hore. Ešte ma zaujíma FPS zone. Takto by som tu mal chodiť. To sa nepodpaľuje. Vidíme tú kameru, ešte chcem tu zväčšiť. Ja neviem chodiť zónom. Kde by bol again? Čakaj som ťa opustil donu. Mohli proste sa búchať. Mám baterku. Zrobíte sám. To bude na čo silné. K tomu odpalím baterku takoto slabšiu. Nie, to sa mohlo zabaviť. Ja by som si to aj sadnúčil ten pohľad. Telechovka, aha. Viete, tu tieto pekné označové, čo už zareagujeme, možno mi to vypne natáčanie. Mám čo robiť, asi počkať sa. No to dohľadne. Som to hľadal upozornenie pre to video. Jo, to sa domôže. Dobre, idem pripraviť posledné. Jo, možno asi čo mám tak som to odprerušil, musím si takú cool vec. Musím 31 dní hľať, 32 dní hľať. To som získal si to odmeny. Ani problém, ale odpaľovanie ohňostrova nebudem robiť ako každý mesiac. Skúsime potom ohňostrov, len tak na menšie video. Odomknem všetko. Toto mňa zaujíma. Stolik. Build custom map, nepotrebujem. Dobre, uvidíme sa. Dobre, ohňostroj je pripravený. A je tu za toľko hmlov, sa už odpaľuje. Vyzerá takto. By sa malo všetko pomaly, ale iste odpaľovať, keby sa to neseklo. Nie, odpaľuje sa. Všetko sa odpaľuje. Tak, toto hore vyzerá. Ja sa nenabúvam.
Tak, užijte si šťastný rok. Hlavne snad sa tešíte na rok 2026, jak ja. Tak si užívajte tento nástroj, jak tu, tak o pár hodín aj vonku. No a toto videa je konec. Ja si idem užiť vlastne Silvestra v tej videónku. Bude súvisieť s odpaľovaním petárd. A tu mi už nástroj skončil, ale nie naplno. Tu sa ešte odpaľuje posledné a tu máme ešte ňuky. Tak to sú. Teraz idem dať noc späť. No, keby to bolo rýchlejšie. No. Poviem si to sám. To bude aj ďalšie 3 roky. Ale to tam bolo už takže. 2020. Tento opasnej strany. Nevadí. To som opasnej strany. Teraz ešte raz odpálim. Odpálim tie ňuky. A konec. A si dáme asi, alebo ešte pred koncom, si dáme kusík svetla. Toto je 2026. Neviem, skade mám stať. A tu je nápis. Budeme sa modliť. To sa opasne, som mentálne postihnutý. Tak, takto. Tam budeme mať stále iba opasne, no. Stále opasne. 2026. Nebudem sa to s týmto. S tým problém bude aj s týmto, ne? Dobre, tak porovnáme, jak vyzerá rok 2025. Tu som ja neodpaľoval. Nie, ja neviem. Stále sa postavím zo zlej strany. A na toto si už dáme deň. To, že si zapneme hudbu, lebo aby to, je tu veľmi ticho. Prečo zapneme dvakrát? Dobre, budeme počuť dvakrát. To si tiež vytuje, ne? Tak si odpálme ňuk. To sú malé ňuky. Chceme byť na plnočný platy. Má plnočná plat? Tak toto video bude ukončené. Užite si Silvestra. Dobre. Tak, stačí užijete Silvestra. 2026 a čau čau.